Tak a máme oštartované. Vyšná Rybnica na prvom oseku prechádza bez problémov a prechádzame plynulo do druhého. A už o chvíľku budeme v štvrtom oseku, kde nás čaká prenos hasiaceho prístroja. Hasiaci prístroj ostal stáť, čiže je všetko v poriadku a už sme na 5. úseku. Ja verím, že to musí byť bezchybne, dlho sme to pripravovali, takže to muselo byť pripravené veľmi precízne. A už vidíme, že sme prešli do 6. úseku, kde nás čaká prenos vrecuška, ktorý nesme prečnievať z podložky. A v tomto momente už ideme natáčať košík. Tak a sme v 8. poslednom úseku, kde už len čaká na to, aby sme napojili hadicu na rozdielovač, prúdnicu a sme v cieľ.